Ahoj. Vieš, prečo sa nedá len tak prestať báť, ak ti niekto povie upokoj sa? V tvojom mozgu je amygdala, stará časť, ktorá tu bola dávno pred logikou. Amygdala funguje ako alarm. Keď vycíti nebezpečenstvo, tak spustí poplach ešte skôr, než si to stihneš premyslieť. Tvoje telo sa pripraví na útek alebo boj. Je to starý evolučný trik na prežitie. Preto nestačí povedať neboj sa. Telo už je v pohotovosti. A práve preto sa strachu nedá len tak rozkázať zmiznúť, ale dá sa mu naučiť porozumieť. Ak chceš viac o emóciách, tak kľudne ma sleduj a objav ďalšie tipy, ako sa dá s nimi pracovať.